Škoda Bike Open Tour, teda séria horských súťaží, ktorých bude spolu 6 v sezóne 2015, v apríli, máji, júni, júli, auguste a septembri. Dámy a páni, dovolte teda predstaviť našich vzácnych hostí, ktorí tu sedia, si stane takisto. Je to zástupca Škoda Auto Slovensko, konateľ spoločnosti Škoda Auto Slovensko pre oblasť predaja, marketingu a popredajných služieb, pán Karel Stenáš. Dobrý deň. Dobrý deň. Máme tu pána Romana Holienčíka, marketingového manažéra spoločnosti Škoda Auto Slovensko. Dobrý deň. Dobrý deň. Prišiel aj Peter Prívara, prezident Slovenského zväzu cyklistiky. Dobrý deň, vítejte. Dobrý deň. A myslím si, že nikomu netreba predstavovať Petra Veliča, nášho reprezentanta. Dobrý deň. Dobrý deň. Vítaj. 5 rokov, ak mám dobrú informáciu, spolupracuješ so značkou Škoda, ale samozrejme budeme hovoriť aj o ďalších tvojich plánoch a samozrejme aj o názore na aktuálnu Škoda Bike Open Tour, ktorá sa práve otvára. No a partnerom je aj Región Turizmus Bratislava, ale to je predseda Krajskej organizácie cestovného ruchu, pán Martin Zaťovič. Mal by tu byť? Jeho máme? Bol pozvaný? Dobre, takže dámy a páni, toto sú naši vzácni hostia, ktorých môžete pochopiteľne aj vy svojimi otázkami dnes využiť pre svoje médiá. Ja som veľmi rád, že medzi nami sú mnohí aj aktívni cyklisti a preto mi dovolte najskôr na úvod odozdať slovo zástupcovi Škoda Auto Slovensko a začať v podstate takouto filozofiou tohto spojenia. Nech sa páči, pán Karol Speráš. Krásny dobrý deň ešte raz z mojej strany. Dovoľte mi privítať vás pri tejto tlačovej konferencii pri príležitosti otvorenia nového ročníku Škoda Bike Open Tour. Dalo by sa matematicky povedať v poradí druhého ročníku. Pred rokom sme trošku v inom autosalóne v Bratislave sedeli pri otvorení prvého ročníka Škoda Open Bike Tour 2014. Videli ste krásky z ostrých veľmi zaujímavých závodov v teréne, neteréne, po cestách, necestách, v počasí, nepočasí. Ja sám som sa zúčastnil troch závodov z celej série piatich závodov a musím úprimne povedať, že vôbec ako zástupca Škody Auto Slovensko, ako partnera týchto závodov neľutujeme, že sme do tejto série vstúpili. Pred rokom sme povedali, že by sme veľmi radi, pretože Škoda je známa práve tým, že podporuje cyklistiku, ale na tej veľkej svetovej úrovni chceli by sme prísť trošku bližšie k fanúšikom cyklistiky, ktorá, dalo by sa povedať, nielen v Európe, ale aj na Slovensku veľmi intenzívne narastá, čo sa športovcov týče, či už profesionálnych, poluprofesionálnych, alebo vôbec iba fanúšikov, ktorí si radi výjdu na bicykli a ktorí potom využijú takéto, dalo by sa povedať, trochu neformálne prostredie k tomu si vyskúšať, ako to je ísť takýto jeden pekný závod. Keď sa pozriem na prvý ročník Škoda Bike Open Tour, tak naozaj musím ho považovať za veľmi vydarený, aj keď sme ho vtedy šili, tak trochu na poslednú chvíľu. Takmer viac ako 4000 závodníkov v piatich sériách, viac ako 15 000 divákov, ktorí sprevádzali tých závodníkov, to je, si myslím, že veľmi úctyhodné číslo, ktoré nás predsvedčilo v tom, že by sme mali pokračovať. My sme aj vlani vždycky rozprávali o tom, nerobíme niečo, čo by sme chceli robiť krátkodobo na jeden rok. A som veľmi rád, že vlastne skúsenosť toho prvého ročníka sa potvrdila naprosto pozitívna, že si môžeme úplne s kľudným svedomím, s nadšením a s, povedzme, s obrovskou zvedavosťou a radosťou, že sa máme očakávanie toho ďalšieho ročníku. Takže skoro 15 000 ľudí, 4 000 závodníkov, najmladší mal 5 rokov, najstarší mal 74 rokov a klobúk dole, keď ja si spomeniem na tie trasy, ktoré som niekedy musel absolvovať nad tým, že aj takíto nadšenci trošku starší dokážu tento závod absolvovať. Na základe tejto skúsenosti, ktorú sme urobili v prvom ročníku, sme zistili, že nám ešte trošku niečo chýba a zistili sme, že tá cyklistická sezóna začína trošku skorej než v máji
takže sme sa rozhodli vlastne tú celú sériu rozšíriť o jeden závod, tak aby sme, dalo by sa povedať, mali pokryté celé to obdobie jary, leta a skorého podzimu každý mesiac jedným závodom, takže vlastne tá séria 5 závodov sa pre ročník 2015 rozšíruje o ďalší závod, 6. závod a neposunuli sme ho dozadu, ale posunuli sme ho dopredu, takže ten dodatočným závodom a vlastne otváracím závodom celej série Škoda Bike Open Tour bude práve maratón Svetojurský, čož máme tu na, dalo by sa povedať, skoro za humnami, budúcu sobotu 18. apríla a veľmi rád by som vás vlastne, vás všetkých na tento závod pozval. Nie len ja, pretože Škoda Auto má aj svojich partnerov, veľmi, veľmi dobrých, tradičných partnerov a som veľmi rád, že sa nám podarilo aj do tejto série pribrať Volkswagen finančné služby ako jednoho z partnerov, dlhodobých partnerov, ktoré my máme pri predaji nových vozov, ktorý taktiež má veľmi pozitívne skúsenosti s touto túrou, pretože už nás prevádzali aj v lani, takže tento rok veľmi radi súhlasili s tým, že nás budú podporovať a ja som veľmi rád, že aj túto túru zastrešuje práve Slovenský zväz cyklistiky. Takže toľko z mojej strany, čo sa týka Škoda Bike Open Tour 2015. My sa všetci veľmi tešíme, nielen my, ale aj naša obchodná sieť, naši predajcovia, ktorí vždycky si našli nejaký kútik práve v tom celom parku, aby odprezentovali vozidlá a mohli zákazníkom ponúknuť aj skúšobné jazdy, vysvetliť im naše produkty. To je tiež taký dodatočný efekt, ktorý s touto túrou máme. Ďakujem. Ďakujem pekne za úvodné slova. Ja to naozaj zdôrazním a zopakujem, že ide o skutočné podujatie pre všetkých, čo znamená nielen pre tie vekové kategórie, ako spomínal pán Stenář, ale aj pre tých, čo chcú súťažiť, prípadne nechcú súťažiť, ktorí sa chcú len prísť pozrieť, zabaviť. Podujatia budú naozaj sprevádzané rôznymi sprievodnými atrakciami, takže ak chcete len prísť zatlieskať alebo prísť sa pozrieť, alebo možno namotivovať, že na to ďalšie podujatie vyrazíte, nech sa páči, budeme hovoriť aj o konkrétnych termínoch. Ale poďme teraz k cyklistike ako súčasť sponzoringu a filozofie značky Škoda, respektíve spoločnosti Škoda Auto Slovensko. Poprosím marketingového manažera pána Romana Holienčíka, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. O cyklistike ako takej celosvetovo tu asi nemá význam hovoriť, pretože žurnalisti, ktorí dnes prišli, sú možno ďaleko väčší odborníci ako sme my. Sme skôr odborníci na autá, ale neostáva nám naozaj sa len tešiť z toho, že jednou z našich, pilierov sponzoringu, respektíve partnerstva celosvetovo, je cyklistika a cyklistický šport v mnohých formách. To rozhodnutie, ktoré padlo pred už dosť veľa rokmi byť partnerom najväčšieho podujatia na svete Tour de France s cieľom hlavne podporiť krajiny v západnej Európe a budovať image našej značky naďalej v západnej Európe a takisto aj povedomie, si myslím, že plody tohto ovocia sme dokázali na Slovensku naozaj zobrať až v tomto období, kedy naši cyklisti dosiahli mnohé úspechy a naši cyklisti sa stali súčasťou Tour de France a tá sledovanosť cyklistiky ako také šla podstatne vyššie. Keď si dnes zoberieme, že sledovanosti niektorých prenosov nám prečili sledovanosti významných futbalových zápasov, tak naozaj to bolo obrovské prekvapenie pre mňa. To, čo je pre nás na Slovensku obrovskou výhodou, že nie len teda ľadový hokej, ktorý je tradičným športom číslo 1 na Slovensku, čo týka sledovanosti, ale aj cyklistika sa dostala takto vysoko a že vlastne my ako importér, ako keby sme dostali taký dar od našej centrály, od našej matky, že vlastne takto populárne športy sú na Slovensku obidva veľmi silné, pretože väčšinou je to orientované buď na jeden alebo na druhý šport v tej ktorej krajine. Čo sa týka sezóny 2015, včera sme absolvovali asi najznámejšiu klasiku. Ja som tak trošku už dneska bádal po sledovanosti, takisto bola veľmi dobrá, keď sme tam neboli priamo partner. Ale keď prejdem tým závodom, kde sme my veľmi silný partner, čiže k Tour de France a Guelte, asi ste postrehli tlačovú správu. Čiže Škoda sa stáva partnerom zeleného dresu na Tour de France, čo je najvýznamnejší, druhý najvýznamnejší dres a druhá najvýznamnejšia súťaž. Samozrejme, tento dres a táto súťaž má veľmi zvláštnu príchuť pre Slovensko, pretože
Slovensko dokázalo v posledných troch rokoch získať, takže určite sa veľmi tešíme. My sme vám ho chceli pripraviť a naozaj ten originál dnes ukázať, ale bohužiaľ ešte nie je žiaden vyrobený ani jeden kus. To všetko na fotografie, takže ani ten originál sa nám zatiaľ nepodarilo vám predstaviť. Repliky na predaj sa samozrejme tým pádom tiež ešte nepredávajú, ale dúfam, že čoskoro pozveme všetkých vás na nejaké ďalšie podujatie a budete si môcť tento skvost pozrieť a ja si dovolím povedať, že na Slovensku bude viac sledovaná súťaž o zelený dres, ako aj súťaž o žltý dres, takže takisto sa na Tour de France veľmi tešíme. Paralelne pripravujeme jedno také prekvapenie, ktoré nám nebudeme ešte teraz prezrádzať, ale nejakým spôsobom by sme aj lídra našej série Škoda Bike Open Tour, o ktorej pán Sklenáš povedal toho veľa, možno označili tiež takýmto víťazným dresom, takže pripravujeme samozrejme na tom prvom podujatí, to nie je až také aktuálne, lebo tam všetci štartujú z jednej čiary, ale možno toho lídra by sme tiež chceli nejakým spôsobom identifikovať a pokiaľ budete sledovať náš Facebook a našu webovú stránku, tak sa čoskoro dozviete, čo bude vlastne tým identifikátorom v rámci tejto série. Ako bolo povedané, začíname túto sobotu, z čoho ja sa osobne teším, lebo ten cieľ bol naozaj túto sériu ako keby roztiahnuť na 6 mesiacov, na pol roka a obsadiť vlastne tú hlavnú sezónu a keď sa zoberieme tí skalní bajkery, bicyklujú celý deň, tí trošku menej skalní už bicyklujú minimálne 2 mesiace. Takže myslím, že ten dátum v apríli je príhodný, aj keď ešte pred týždňom snežilo, ale tento víkend už bol, podmienky boli vynikajúce, takže sa tešíme. No a dovolte na záver môjho príspevku vám predstaviť pána Karla Harpla ako víťaza Škoda Bike Open Tour 2014. Prosím, veľký potlesk. A pán Harpla je ten muž, ktorého dáta ste videli na konci obrazovky, to znamená, to bolo tých 383 km a tých x hodín a minút odídených v rámci Škoda Bike Open Tour a myslím, že máme tu pripravené ešte takisto veľké prekvapenie na záver tlačovej konferencie. Takže ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Mimochodom, Karel Hartl nie je ten náhodilý, taký ten účastník, že by prišiel. Veľmi dobre si vyjazdil svoje víťazstvo, ale budeme ho ešte predstavovať neskôr. Poďme trošku ďalej, pretože máme tu naozaj ďalšiu hviezdu. Peter Velič, ktorého poprosím, aby sa nám najskôr vyspovedal z jeho aktuálneho zdravotného stavu, lebo to asi každého zaujíma úplne najviac, takže sa páči. Dobrý deň. Tak ten zdravotný stav už je lepší, je to oveľa lepšie, ako to bolo týždeň dozadu. A keď to bude v podstate takto pokračovať, tak si myslím, že za týždeň, dva týždne už bude v podstate bez bolesti. A aj keď trénovať môže začať až o nejaké 4 týždne, ale v podstate bohužiaľ je to tak, ako to je. A ja len som spokojný, že teda všetko prebehlo tak, jak málo v poriadku. A teraz už len treba dať tomu čas a potom sa opäť vrhnúť na to. Nie, že by sme ti to želali naopak rýchly návrat na trate, ale 4 týždne môžeš využiť, aby si sa išlo pozrieť na podujatie Škoda Bike Open Tour, prípadne zauvažoval, či by si na takýto horský bicykel sadol a vyskúšal si to ako bývalý triatlonista. Asi teraz by som to neskúšal, nešiel by som na ten horský bicykel a závodiť, aj keď v zime niekedy s bratom sa povozíme na horských bicykloch, ale počas sezóny je to trošku väčšie riziko. Ale teraz, ako som stále, myslím, že určite budem rád sa prísť pozrieť niektorý podnik. Minulý rok mi to nevyšlo, ale tento rok veľmi, veľmi rád navštívim. A čo hovoríš na takúto masovku v dobrom slova zmysle? Tak ja si myslím, že tak ako to už bolo povedané, že tá idea je veľmi dobrá, lebo predsa len cyklistika je spätá veľmi, veľmi silno s profesionálnou cyklistikou a každý si spája túto značku s Tour de France a s tými autami, ktoré sa tam pohybujú. Veľa tímov jazdí Škodovku, takže v tej profesionálnej cyklistike je to veľmi späté a ďalší logický krok bol naozaj prísť medzi tých ľudí, ktorí tú cyklistiku len pre zábavu alebo len pre takú nejakú svoju pohodu používajú alebo teda zazávodia si pre nejakú zábavu s rodinou a s priateľmi, takže bol to úplne logický krok a myslím, že veľmi dobrý a tiež podľa tých čísel, ktoré tu už boli ukázané, to aj potvrdzuje, že bolo to správne rozhodnutie. Využijeme tvoju príležitosť a opýtame sa aj na plány na sezónu. Samozrejme, ako náhle budeš fit, takže čo plánuješ? Tak nejaký môj najbližší prvý termín je okolo Rakúska, ktoré 5. júla začína, myslím, takže to je nejaký prvý termín, ale stále je to otvorené na to, jak rýchlo sa mňa zotavovať a jak rýchlo nejakú tú základnú formu aspoň doženiem.
a potom sa ďalej odrazí. Čiže tiež je to dobrý pocit, že tým mi dal, alebo nevytvára taký tlak na mňa, v podstate nechávajú to, aby nás aj si dobre zdravil, aby všetko bolo v poriadku a potom začneme prebiekať. Ideme držať palce, ďakujem pekne. Ďakujem pekne, poprosíme mikrofón pre historicky prvého víťaza Škoda Bike Compan Tour, pán Karel Hartl. Takže aké sú tie dojmy, to hodnotenie? Tak, dobrý den všem. Dojmy jsou určitě pozitivní, protože Škodovka vlastně spojila maratony, které jsem už dříve jezdil a jsou to ty opravdu nejlepší maratony na Slovensku, protože mě baví hlavně ty maratony dlouhé v horách a to je případ téhle série. A tak se to nějak dalo dohromady a podařilo se mi ten první ročník té série vyhrát. A určitě se chystám i na letošní ročník. Mou prioritou jsou hlavně české poháry, slovenské poháry v maratonu, nějaké mistrovství Evropy. A to je tak vše asi. Takže na Slovensku vás uvidíme, to je podstatné. Určitě. Výborně, děkujeme pěkně. Abyste trošku zvýšili atraktivitu a taktěž ocenili v podstatě tu práci závodníkům, tak jsme se rozhodli, že poskytneme každému víťazom ročníka, minulého ročníka, práve od roku trvania ďalšieho ročníka, ktoré má ešte vozidlo a prvým víťazom vlastne Škoda Bike Compan. Takže máme tu čest, odzadu práve na sezónu 2015, Škodu Fabiu, s takým krásnym označením, že každý bude úplne vedieť, s kým má to dočinenia, kto vlastne s tým autom jazdí. Ale ja si nejak poznám pána Hartla, ten sa s tým dopraví na závody, ale doma bude jazdiť na bicykle a auto bude určite prehrávať. Ale napriek tomu to auto si zaslúži a srdečne gratulujem a dajem mu veľa šťastných.